sa okolo seba, ako ďaleko sme to dotiahli. Sme s vami od kolísky po hrob. My sme nemocnica, ktorá vás privedie na svet. My sme tá novostavba, v ktorej budete bývať. My sme banka, ktorá na to vašim rodičom požičia. To my sme ihrisko a park, kde by ste sa mohli hrať, keby sme to využili na niečo zmysluplnejšie. Takže budete doma pozerať ako deti televíziu, ako sme tiež my. Keď si nájdete prvú lásku, my budeme to zrevitalizované nábrežie, kam s ňou pôjdete na rande. My sme ten národný park, kam s ňou pôjdete na svadobnú cestu a naše sú aj tie súdy, ktoré vás potom rozvedú. No a napokon, keď príde váš čas a vy budete ležať na smrteľnom lôžku, my budeme tá poisťovňa, ktorá vám to nepreplatí. Sme všade okolo vás a vy ste v našom láskavom objatí. Nebránte sa nám. Naše firmy sa v podnikaní riadia jednoduchým pravidlom, že riziko je pekná vec, ale my nie sme hazardní hráči. My chceme jackpot za každý žreb a aj ho dostaneme. Keď nezafunguje biely kôň, pošleme čierneho. Na nás sa naozaj môžete spoľahnúť. Sme veľmi stabilné spoločnosti s tradíciou dlhšou, než by ste si chceli predstaviť. My sa nemeníme každé 4 roky, lebo nás nikto nevolí, to my sme si vyvolili vás. My sme tie istoty, ktoré si zaslúžite. To my sme tie hodnoty, ktoré trvajú. My sme tie nové tváre a aj tie overené riešenia. My sme to silné a odvážne Slovensko. My sme Slováci, ktorí sa spoliehajú sami na seba. S nami sa našla odvaha na reformy. My tuto u nás, tak v našom kruhu, toho dokážeme veľa a držíme vás stále nielen na Vianoce. Budúcnosť je naša. Vidím, že ste prišli spraviť agitku aj nové politické strany. Oni síce tvrdia, že s nami nič nemajú, ale my tiež nemôžeme stíhať všetko, dajte nám trochu času. Viete, tá vôľa ľudu, tá občianská spoločnosť a tak, to je veľmi pekná vec a nám sa to páči v zásade. Akurát vo firme to takto nemôže fungovať. Nebojte sa, my vám toto nebudeme pripomínať. Naopak, my vás chceme ubezpečiť, upokojiť. Priatelia, našo tá nervozita z volieb, to nemôže dopadnúť zle. My to nedopustíme. Preto odporúčame, aby ste volili nás, stranu 1, 2 až 26. Lebo my sme si vás volili. Tak nebláznite a choďte domov. Ešte by ste mohli vnúknuť politikom mylnú predstavu, že nepracujú iba pre nás. Ďakujeme.